Dneska naša cerkev praznuje veľký prázdnik, vchod Isusa Krista do mesta Jeruzalém. Pár dní predtým, jak Kristus bol ukrižovaný i potom voskres, pár dní predtým prišiel slavnostne do Jeruzalema podľa proroctva proroka Zacharii, ktorý povedal: raduj sa, šer Sionova, raduj sa, šer Jeruzalemľa, se car tvoj prichodit, blahosloven riady vo imia Hospodne. Znamená, Jeruzalem sa mal radovati, lebo prichádzal jeho car. I da kotre sa skutočne radovali a hlavne malo ditočko. I takto molode ľude, da kotre prinášali oblečenia, klali pred Krista, ktorý išiel na osliadku, a da kotre vitvy z palmoch klali mu pod nohy. I takým spôsobom si uctili Krista i sa splnili ďalšie slova proroctva: iz úst mladenec i súščich soveršil jesi chvalu. To znamená z úst dieťoch a dojčat i súščich, to znamená dva sedem súščich, ktoré sajú v moloko, to znamená z úst malých dieťoch i batoľat, dojčat, jesi pripravil chvalu, slavu. I potom, jak všetko znáte, po pár dňoch dakotre zmenili názor a kričali: raspni, raspni jeho, že by Kristus bol ukrižovaný. Tot názor nezmenili deti. Za to prosto sa splnilo, že deti pripravili Kristovi chválu i slavu. A skutočne deti mali nezaťažené srdce hriechom i zlobou i za to cítili, že ide dobrý, takto dobrý, že ide takto čistý i sviatý. I oni sa tešili i radovali Kristovi. Horšie to bolo s dospelými, ktorí boli otrasení. Sa píše, že Jeruzalém bol otrasený, keď Kristus prichádzal. I mnoho sa prosili: to kto to je? I nespoznali Isusa Krista. I jeden sviatý povedal takú veľmi dôležitú vetu: jak žaľ, že Izrael nespoznal to, čo mu prineslo pokoj. Kristus im priniesť možnosť začati žiti v pokoji, začati žiti s Bohom i v lásky, v porozumeniu medzi sobom i s druhými narodami. No oni chtili veľoraz vojnu, chtili spory i osuždali strašne veľa. Mnoho sa trudili vlastnou hlavou i vlastnýma rukami a malo sa spoliehali na Hospoda Boha. Nehledali pokoj, ale silu a moc. I toto im veľoraz prineslo veľké nešťastie. I tak i vtedy nespoznali, čo im prineslo pokoj, nespoznali Krista, a keďže očakávali úplne inšoho Krista, očakávali úplne inšoho cára svetského, boli sklamaní. I z toho sklamania oni potom kričali: ukrižuj ho, raspni ho Pilatovi, že by odsúdil Krista i ukrižoval ho. Na čele boli siaštenici i prvosiaštenici, ale i národ sa poťahnul za nimi a kričali: zakonníci, po zákonu našemu dolžen jesť umretý. To znamená, osúždali, sudili, zákonami bojovali
Nie láskou, nie dobrým slovom, nie porozumíňom i priateľstvom, ale zákon, súd. Toto boli ich zbrani, ktoré sa nakoniec obratili proti ním. I tak v roku 70 po Christovi, to znamená pár desaťročí po Christovej smrti, necílech, dáš to veci, 30 roky po Christovej smrti, Rím už mal tak dosť toto všetkých ozbrojených tam útokov a povstania všetkoho možného, že Jeruzalém zrovnal so zemou. Jeruzalém bol úplne zničený, nezostal kameň na kameni. Všetko bolo zrovnané so zemou, vrátane chrámu Božoho, cerkvi jeruzalemskej. Jediné, ktoré pochopili, kto prišiel, boli výnimky. Bola hrstka apostolov, hrstka virujúštich, pár stoviek ľudí, ktoré vytvorili jeruzalemskú farnosť, potom jeruzalemskú cerkovnú obec peršu. I tak to bolo častokrát i dneska. I dneska skutočne virujúštich nebolo masy. Nebolo to nejaké obrovské skupiny, ale hrstky ľudí. V každom mieste, v každom seli sa nájdú jednotlivci, alebo malé skupinky, ktoré úprimne veria v Boha i hľadajú to, čo môže priniesť skutočný pokoj. I o tom, čo nám priniesť Christos i jak by to mohlo vzerať, vám chcú rozpovísť na príklade jednoho atoského monacha, ktorý je Rumun a ktorý sa volá Pimen, ešte žije. I tot atolský monach hovorí, že poznal jedno divča v Rumunsku, v Bukurešti, v hlavnom mieste, ktoré bolo také veľmi priateľskej spoločenskej povahy a zamestnala sa na jednom notariáte, na notárstve. A mala tam okolo sebe asi 10 spolupracovníkov a vládla tam strašne dusná atmosféra. Všetko boli uzatvorené a strašne prísne jeden ku druhomu. I ona po pár dňoch práci si povila, že toto nemôžu otrimať, môžu odejít z tej roboty. Ale si podumala tak, môže neodejdu sama, radšej na ne vršmariat a skúšu sa správať normálne tak, jak jem. I skúsila sa správať ku ním úplne otvorení, srdeční, láskavo, spokojní, zhovorčivo, tak spoločensky, aká bola. I to otec Pimen hovorí, že po roku sa tak správali už v tej robote všetko. Všetko už sa správali zrazu normálni, i rok im to trvalo, ale naučili sa od nej, že sa dá aj normálne. Dá sa fungovať aj ľudsky. Dá sa fungovať i priateľsky, i s láskom. Nemusí to všetko byť o zákonoch, o pravidlách, o súdoch a neznám oči. Druhý príklad, ktorý hovorí, je o našom súdiniu, jak my súdime. I hovorí, predstavte si, že v noči by sme išli po ulici, aby sme uvideli, že ide mladá žena v noči po ulici. Že čo by sme si podumali? I tot otec Pimen hovorí duže pravdivo a mudro, hovorí tak, keby išiel ozaj úprimný virujúšči človek, aby ju zbadal, by si podumal, určite ide zo senočného bdenia. Určite ide z nejakého chrámu, z nejakej cerkvi, z bohoslúžby domu. Keby ju uvidel obyčajný človek, ktorý nie je môže ani virujúšči, necerkovný, ale takého normálneho ducha, by si podumal, išla sa poprechádzati. Keby ju zbadal človek, ktorý ľubiť škandály, ktorý rád pozerať kriminoviny a podobné veci, by si podumal, asi ju muž zbil a vyšmaril z domu. A keby ju zbadal nemrávnik, by si podumal, určite hlboko padla, spáchala strašný hriech a teraz ide od hriecha domu. Každý by si podumal dačo inšie. Podľa toho, podľa čoho? Podľa toho, aký my sami sme.
Každý si presne toto podumať, aký sám je. Osúždant, zákonník si podumať škaredo, nemravník si podumať nemravný, normálny človek si podumať až to normálne a nabožný, zbožný, normálny, úprimný christian si podumať až to cerkovné, až to sviaté. I pamiatajme, keď my si odakým až to podumáme zle, znamená, že sme zlí. Nie tamtot, my. My sme nedobrí i my sme hriešni, bo v nás sa zrodila taká strašná myšlienka o druhom. I zákon, ktorý platí v duchovnom živote je, v čom osúdiš druhého, skorej alebo neskoršej do toho padneš sám. Pretože je to v tobi. Keby jes to nemal v sobi, ťa to nenapadne. I tak každý, v čom druhého osúdi, znamená, že si to má problém. I treba nám sa toho silno vyhýbati. I tak vidíte, na čomu nás naučil Kristus, čomu nás učí Evangelie, čomu nás učí cerkov. Osobitý priateľský, osobitý dobrým slovom, nie zákonami, nie súdmi, nie krikom, nie zlosťou, nie zlobou, ani dobro netreba zlobou širiť, ale dobrotou, dobrým slovom, laskavým, nežný. Tak sa treba správať ku druhým ľuďom. I toto je skutočné christianstvo. Keď budeme silou, zlobou, súdom, krikom, budeme jak toto nešťastné ľudia, ktoré Krista nakoniec zabili, dali zabity, bo boli sklamaní z ňoho, bo oni chtili v ňom súdcu. Oni chtili, že by po zákonu všetko robil. Oni chtili, že by bol mocný car i že by im zabezpečil vyhratý vojny. Nie, to všetko je zle. Nejaké vojny nám netreba ani vesti, ani vyhravati, ale treba nám bojovať i so laskavosťou, i s dobrým slovom, i s dobrým skutkom. Toto je zbraň, ktorú vyniesť Christos, dobro i ľubov. I z ňou by sme sa mali o štokoľvek snažiť. Posledná vec, ktorá bola, je poučením dneska, že toto je vrej, ktorý Krista rozpiali, urobili to aj preto a boli sklamané aj preto, že im nedal bohatstvo. Perše boli sklamané, že keby sa im vidilo, že nedotrímal zákon. Potom boli sklamané, že nie je nejaký mocný a silný. Ale boli sklamané z toho, že im nedal bohatstvo i peniazy. I tak oni chtili mať istotu v majetkoch. I za to boli z Krista sklamaní. I o tom vám tiež nám hovorí otec Pimen, to rumunský monach tak hovorí. Keď žijete s Bohom, vy sa nebojte. Nebojte sa nikda. Keď pracujete a sa molíte, nikda sa nebojte, že nebudeš što istý, alebo že sa Boh nepostará. I uvádzať také dva príklady, jak mu Boh pomohol. A raz, keď bol dlžný robotníkom za rôzne základné práce, že by mohli dajak žiť, dajak fungovať, okolo 30 tisíc sa pomolil k Hospodu Bohu i prišiel ku ňomu jeden človek, ktorý mu hovorí, jak sa máš, jak pokračuje tvoja práca, služba, máš dajakú starosti? On hovorí, nemám s čím vyplatiť robotníkov, a keď ho potrebuješ? 30 tisíc, vynišiel do auta, mu ich prinies. A druhý raz, keď mu nemal s čím strichu opraviť, mu teklo do domu, voda im kvapkala na holovu, to tým bratom, ktorý tam žili. To nebolo že z rozkoši, že by chtiel nieť na nejakú paradu, ale im stricha zatikala. A trebalo im 25 tisíc na strichu. I on sa tak umolil ku Bohorodici. Bohorodica, prebač, nikde ťa neprošu peniazy. Len nám kapka voda na holovu, buď tak dobrá, keď môžeš, pomôž nám. Za krátky čas prišiel jeden človek, priniesť 25 tisíc i tot sa ho prosil otec Pimen. A jak je znal, že nám ich máš priniesť, alebo že ich potrebujeme súrni? A vy hovorí tak, mal jem takú sumu peniaz a rozdumoval jem, že što s nima bude najlepšie zrobiť. Jem sa pomolil ku Bohorodici, a pocítil jem v sobi taký hlas. Id na siatú horu, tam je rumunský skyt, tam je otec Pimen, potrebuje ich, prines mu ich. I tak sa to stalo, vidíte, sa postarala Bohorodica.
I na svete je mnoho peňaz. Na svete je mnoho dostatočných všetkoho, pre každého. Len sa treba dobrý pomodliť, žeby Hospod Boh pomohol poslati dobrých, správnych ľudí, žeby nám môže dali robotu, žeby môže nejakým spôsobom nám dali príležitosť, žeby nikto neholodoval i nikto sa nemusil strachovať i bojať o svoju budúcnosť. Toto mali pochopití virujúšči ľudia vtedy i dneska. Toto Isus Hristos nám priniesť, toto nám núkať, žeby sme veci si vymodlili, žeby sme veci s vírou očakávali, žeby sme sa nestrachovali i nebojali, lebo zo strachu človek robí zlé veci. Smrte, jak dneska, v dnešnej doby, proti cerkvi, jaká nenávisť povstala. I jak len snoriať, smotriať, žeby mohli nás dačo obviniť. I to vtedy, keď človek sa bojí a má strach, vtedy také nešťastia prichádza na nás, že smotríme na druhých s podozrením. Netreba nám nikoho podozrievať, ale nám všetkých ľúbiť. Všetkých treba ľúbiť. A my máme byť prvým príkladom. Nepozerať na to, či dá kto ľúbiť. Nie, to už každý sa Bohu bude zodpovedať, jak sa hovorí Boh sudia. Ale my máme ukázať prvý príklad a nikda ku nikomu nejdi s podozrením. Nejakým podozrením. Ale s dobrým rozpoložením, s dobrým slovom, v dobrom duchu, v duchu mira i v duchu ľubvi. I toto, keď budeme mať v sobie, ako hovorí sviatý Serafim Sarovský, získaj duch pokoja a tisiači ľudí koho tebe sa spasú. Keď budú cítiť, že z tebe nejde strach, ale keď budú cítiť, že z tebe ide dobro. Mnoho vás ľubia Boha i budú chtiť ísť po tej istej cesti. Len keby z nás nebolo čutý strach, ale naopak mír, ľubov i pokoj. Naj Hospod Boh dobrý i milosrdný nám v tom pomáhať. Toto je odkaz dnešného sviatku. Hristos prišiel prinesti carstvo pokoja, nie carstvo meča, ani carstvo vojen, ani carstvo bohatstva, ale carstvo pokoja i ľubvy i tomu nás naučiti, že medzi nami vládnu skutočný život i vtedy nám všetko bude na užitok, jak sa hovorí, čistomu je všetko čisté. Naj Boh nám v tom pomáha i poslávme Boha s takým čistým, úprimným srdcom, jak ozaj virujúšči ľudia, ktorí pochopili, že što to vlastne Hristos chtil, što to On nám prinies, jaký to On je i o čím je cerkou, o čím je christianstvo, o čím je evanhelie, o tom, že by sme boli jeden ku druhomu láskaví. Sláva Isusu Christu.